Ahojte, zdravím vás Bohdana, na kanáli Moja cesta života. Dnes vám ukážem kúpalisko v Lučenci, rezort Mirej, Opatova. Takže tu je detský bazén. Kde sú lehátka, tam sú palmy. Potom je tu táto žabka, púšťačka. Ešte vám ukážem pre deti. Hojdačky. Hojdačky. Ešte tu sú ďalšie hojdačky. Takže ešte prejdeme okolo malého bazénu. Okolo sú všetko lehátka, stromčeky, palmy. Tady sú hory. Teraz vám ukážem tobogány. Jeden. Druhý. Spúšťačka. Tak, ešte jeden. No, teraz prejdeme. Tu je také pekné prostredie. Také stromčeky vysadené. Tam sa dá posedieť. Zadu sú hory obklopené. Teraz musím kúsok prejsť, aby som sa dostala k veľkému bazénu. To sú všade okolo. Je to stromčeky. Potom je tu také ihrisko. Teraz vám ukážem hotel z druhej strany. A teraz prejdeme hore k bazénu. Musím prejsť po schodoch, takže chvíľočku. Sofia! No, a už som tu, takže toto je najväčší bazén. Ešte tu taký maličký bazén pre deti. Vzadu je bufet. Všade do okola spleha. Ešte vám ukážem z druhej strany.
dost sprchní. Ještě raz se pozře veda bazén z druhé strany. A teraz prejde koho a ukáže mám ještě krytý bazén. To jsou všade lahátka, piesok. Takže je tu aj poberne dosť ľudí dneska, pretože je krásny slnečný deň. No, teraz vám ukážem krytý bazén. Sredí sa čerstvo. To sú také krásne. Tam je taký mostík, se dá prejsť. A všade sú pahody kvítky. A teraz vyjdeme vonku. Ešte vám ukážem. Ešte chvíľočku tady, ale to sú všade kvítky. A teraz ideme vonku. A tu je zase kvietočky. A tu je piesočná tá pláž. Všade dookola. Palmy, tráva, stromy. Ešte vám ukážem vzadu, aké je to obklopené stromami a trávou. Majiteľ stále tu niečo sadí, stále niečo robí. Je to úžasné. Takéto stromy. No a vzadu má jablka, hrušky. Takže to tu naozaj vyzerá cez sezónu ako vraj. Ešte má aj názov Miraj. No. A tak toto všade dookola ešte tu rozširuje. Teraz sa s vami rozlúčim. Idem sa opalovať, zapalovať si. Takže vám prajem krásny slnečný deň a všetky nasledujúce. Ahoj.